Považskobystrickí seniori opäť dostali možnosť vzdelávať sa na pôde obchodnej akadémie v práci s počítačom a internetom. Mesto je hlavný koordinátor týchto akcií. Kontinuálne pracujeme so seniormi a študentským parlamentom, pretože je to efektívne pre všetky tri strany. Mesto takýmto spôsobom podporuje dovzdelávanie seniorov, aktivizujeme aj študentov a študentský parlament a šetríme v konečnom dôsledku aj finančné prostriedky tým seniorom, pretože takéto školenia sú veľmi finančne náročné. Pripravili sme pre seniorov takú akciu, že v podstate by sa mohli naučiť nejakým základným zručnostiam na počítači. Mali by byť medzi poslucháčmi aj ľudia, seniori, ktorí už majú nejaký taký kurz za sebou a práve preto tu máme niekoľko žiakov, je tu taká individuálna výučba, individuálny prístup, takže tí seniori, ktorí už majú nejaké zručnosti, tak môžu nejaký taký vyšší level priamo s tým študentom, ktorý im bude prisúdený. No náš záujem sa prevýši z toho dôvodu, že my sme to začali pred rokom. Navštevoval 8-krát kurz, 21 našich členov, lenže otázka znela tak, že tie informačné technológie chcú ovládať viacej ľudí, tak z toho dôvodu sme poprosili pána viceprimátora, že či by sme nemohli opätovne začať. Takže názor je jednoznačný, toto je všetko ešte málo, čo tu je. Predpokladali by sme robiť aspoň 12-13 vyučovacích hodín, aby tí počiatky sa dostali aj pre tých, ktorí to dennodenne doma potrebujú. Dneska už internet má každá druhá rodina. A získať čerstvé informácie nie je len z tlače. Lepšie je to, keď si to doma prečítam, keď si to môžem analyzovať a aj rozšíriť. A zdravotne postihnutý občan aj senior potrebuje svoj čas, ktorý niekedy nesprávne využíva, práve využiť vzdelávaním. Členovia študentského parlamentu učili seniorov nielen vyhľadávať rôzne informácie, naši starší spoluobčania tiež prejavovali záujem naučiť sa využívať moderné technológie na komunikáciu.